Pred nami sú veľkonočné sviatky, keď mnohí rozjímame viac ako inokedy. Stíšili sme sa, rozmýšľame nad zmyslom života. Teraz si trochu zapremýšľame aj so spevákom Robom Opatovským, ktorý v najnovšej piesni tvrdí, že človek si musí všetkým prejsť. Vítaj, Robo. Ahoj, pozdravujem všetkých. Dobrý deň. Najskôr ale začneme tým, ako ty vnímáš veľkonočné sviatky. Je to práve pre teba ten priestor na to, aby si sa stíšil, viac uvažoval, alebo si tak skôr oddychneš a tešíš sa na dni voľna? No u nás sa to nedá úplne stíšiť, lebo mám trojročnú dcéru, takže tá to tak nejak má si nenechá úplne stíšiť. My sa tešíme teraz v pondelok, ideme na výlet, tuto blízko Schlosshof, Hanka tam to má veľmi rada. A sú tam krásne atrakcie pre deti, takže skôr som sa stišoval pred tým, ako sme mali dcéru, ale teraz no, tak prežívame radosť tých veľkonočných sviatkov a neviem, či to nebude opačne, že moja dcéra ma bude šíbať a naháňať so šíbákom, lebo sme jeden zadovážili, tak už teda sa ma pýtala dneska, no kedy budem šívať? Hovorím, tak ešte musíš vydržať do pondelka. Ale aspoň také veľkonočnú výzdobu, veľkonočné jedlá, takéto tradície udržiavate? To určite, to moja manželka samozrejme už dávno tak pribolávala jar. Takže my už máme takú tú jarnú výzdobu a už aj trávnik sa zelená a už sa veľmi tešíme z toho, že už aj stromy máme pekne zelené. Takže my tak, akože moja rodina a ja sám mám rád jar veľmi. Tak vieme, kde budeš tráviť veľkonočný pondelok a tie ostatné veľkonočné dni? No mám voľno, lebo ja som v podstate teraz v rámci môjho turné, Unplugged Tour, sme si urobili pauzu. Práve kvôli tomu, aby aj my sme trošičku boli s rodinami a budeme pokračovať vlastne budúcim týždňom, no ale teraz je také obdobie, že kľudu, pohody, nie sú žiadne koncerty, vystúpenia, takže mám teraz pár takých rodinných dní. Spomínal si Rakúsko, Schlosshof, kde sa rád chodíš prechádzať. V Bratislave máš nejaké také miesta, kde so dcérkou rád zajdeš? Tak, Koliba, klasicky, tam sa radi prechádzame. Železná studnička. V podstate my máme tak nejak aj blízko ku Skalici, lebo tiel je moja žena, čiže často chodíme do Skalice, tam sú Skalické hory, sa prechádzame, je tam veľmi, veľmi príjemne a možno o pár rokov sa tam aj odsťahujem. Na začiatku som spomínala tú tvoju najnovšiu pesničku s názvom Človek si musí všetkým prejsť, aj preto sme ťa zavolali do dnešného vysielania, lebo tá téma sa hodí k týmto sviatočným dňom. Ako to teda myslíš? Prečo si podľa teba človek musí všetkým prejsť? Tak ja si myslím, že život nie je len prechádzka ružovým sádom, v živote prežívame aj ťažšie obdobia, ťažšie chvíle. Ale myslím si, že vždy je tu niekto, kto nám pomôže, niekto verí v Boha, niekto verí tú svoju rodinu, niekto verí na iné síly, ktorým sa modlí. A ja osobne som našiel ten zmysel života a to, o koho sa ja môžem oprieť práve v tej mojej manželke, v mojej rodine. No a ja si myslím, že aj veľkým prelomovým obdobím bolo aj to narodenie našej dcéry. Čiže človek zažíva v svojom živote aj pády, aj zostupy, to je úplne normálne. A si myslím, že práve keď padneme veľmi, veľmi nízko, alebo teda musíme sa oprášiť a ísť ďalej. A u mňa dokonca tiež v tej 20-ročnej kariére bolo aj veľa neúspechov, ale ja tak hovorím, že aj neúspech je úspechom, lebo nás tlačí dopredu a musíme sa naozaj zdvihnúť, jak ten Fénix z popola a proste ísť ďalej a mysliť pozitívne. A naozaj u mňa aspoň je to tak, že tá rodina je vždy najbližším, komu sa môžem vyspovedať, komu môžem porozprávať o svojich problémoch a starostiach. Samozrejme, dennodenne sa modlím Pánu Bohu, aby tá moja rodina bola zdravá, aby moja dcéra bola zdravá, šťastná. Takže človek si musí všetkým prejsť, aj teda, čo sa mňa týka aj v rámci tej hudby. Tiež som musel na začiatku veľmi tvrdo pracovať, cvičiť veľa, veľa hodín na gitare klasické, lebo som študoval na konzervatóriu a tiež to boli obdobia ťažké, kedy som už chcel tú gitaru hodiť niekde do krvu. A hovoril som si, že už sa nechcem venovať hudbe, ale vždy potom prišlo to, že ako blízka osoba, moja najbližšia osoba, v tom období, keď som teda študoval, bol otec, ten ma vždy podržal a ten mi to tak nejak mi dodal ten prílev pozitívnej energie. Takže určite treba v ťažkých chvíľach nesiahať možno po alkohole, po drogách, ale po tom, aby človek mal toho najbližšieho pri sebe.
Tá príbeh tej pesničky je naozaj taký zaujímavý. Ona trošku dlhšie ležala v šuplíku. Áno. Skúsme k tomu niečo povedať. A prečo práve teraz bol ten správny čas ju vytiahnuť? Tá pesnička vlastne bola premiérovaná na Kryštálovom krídle v roku 2008. Ale v podstate mal som 37 rokov, mladý chalan, ktorý to tak... Aspoň som mal vtedy pocit, že ešte to neviem tak úplne prežiť. Tú pesničku som ospieval, všetkým sa páčil, ale ja vnútorne som si hovoril, že nahrať tento typ skladby môžem naozaj až, keď budem tak nejak možno emočne, možno hudobne, interpretačne zase posunutý niekam ďalej. Vyzretý, presne tak. No a v podstate práve tie momenty, tie veci, ktoré sa okolo mňa diali, dokonca aj vo svojom profesionálnom spievaní som si našiel pedagogičku Darinu Totovu, ktorá sa mi veľmi venuje, ktorá mi tak nejakým spôsobom pomohla zase sa posunúť ďalej aj v interpretácii. No a došlo k tomu, že som spolupracoval s autorkou tejto pesničky, s Ľubicou Čekovskou, na mojej vlastnej skladbe Aleluja z albumu Vianočné dueta. Aj môžem ukázať pre istotu takto. My ľudia videli, že toto je ten album Vianočné dueta, na ktorom som spolupracoval s Ľubicou Čekovskou. No a bola možnosť, mali sme symfonický orchester, bola možnosť nahrať dve skladby, tak som si zrazu tak spomenul na to, že Ľubica, ty máš nádhernú skladbu, ktorú som pred 8 rokmi interpretoval a poďme do nej, poďme to skúsiť. No a tak vyšlo to až nad moje očakávania. Ten song vyšiel, si myslím, veľmi dobre. A práve je k nemu aj krásny videoklip, ktorý prezentovala Marika Koňažová, ktorá sa fantasticky venuje jednému úžasnému umeniu, a to je piesková animácia. Čiže v podstate nápad urobiť tento klip skrsol v hlave zase môjho kamaráta Pindia, Peťa Lendela, ktorý hneď na začiatku po vypočutí pesničky povedal, to nemôže byť také klasické, že vy tam budete ľubiť sa hrať na klavíre, ty spievať, to musí byť niečo umelecké, vôbec tam nemusíte byť v tom klipe. A ja presne viem, ako to urobiť. No a tak slovo dalo slovo. Marika Koňažová si vypočula pesničku a vznikol z toho videoklip práve v spolupráci s Marikou. Človek si musí všetkým prejsť. Tá písň je taká monumentálna, veľkolepá, takže naozaj sa hodí aj k týmto sviatočným dňom. Ešte nám na záver povedz, čo ťa čaká v najbližších dňoch a týždňoch, povedzme po tej Veľkej noci. No, tak ako som povedal, už polovicu môjho turné, 6 koncertov z 12 už mám za sebou. Boli sme aj v Bratislave, v úžasnom klube, kde naozaj môžem povedať, že cítime aj nárast ľudí, koľko chodí na tie moje koncerty. Ja mám taký pocit, že ten Unplugged predsa len je tak bližšie k ľuďom. Predtým som mal rôzne jazzové projekty, mal som Overtime, ale tento Unpluggedový projekt je práve, si myslím, niečo, čo ľudia veľmi oceňujú. Mám tam úžasných muzikantov a úžasnú inštrumentáciu, lebo vidieť vibrafón dnes v spojitosti s perkusiami, ktoré hrá Štefán Bugala. Dokonca hrá aj vibrafón, aj perkusie, čiže ja mám pocit, že má 10 rúk, ale zvláda to úplne bravúrne. Mám úžasného trúbkára Ondreja Jurašiho, ktorý spolupracuje so mnou aj v orchestri Gustav Brom Big Band. No a takisto Andrej Urmínsky, vynikajúci gitarista. Čiže v podstate máme 6 koncertov, ešte 6 nás čaká. No a teraz v tomto období v podstate sa tak nejak pripravujeme aj budúci týždeň na premiéru jedného úžasného filmu, kde som naspieval dve pesničky. Tak nám prezrať akého? A neviem, či to môžem už exkluzívne prezradiť, dobre. Ale je to film, ktorý sa práve teraz má veľké promo. A mal som možnosť, teda Ľubica Čekovská na ňom pracovala ako na kompletne hudbe k tomuto filmu a v podstate sa tam nejak mala pocit, že by som sa tam veľmi hodil, takže dve pesničky som naspieval, tak uvidíme, držte mi palce, možno, že to vyjde. Držíme palce a sme zvedaví, si nás navnadil. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel do štúdia televízie Bratislava. Ďakujem pekne za pozvanie, všetkých pozdravujem a prajem pokojné sviatky. Hosťom televízie Bratislava bol spevák Robo Opatovský.